Čo môže robiť človek, ktorý sa pozerá na svojho blízkeho a ten nevie rozpoznať a posúdiť vážnosť svojho zdravotného stavu? Je v ohrození života a odmieta lekárskú starostlivosť. O tom sa porozprávam dnes s doktorom Ficekom. Ak sa človek blízky pozerá na niekoho doma, ako sa devastuje alkoholom, drogou, alebo nadmerne navštevuje herne, gambling a tak ďalej, je vôbec možnosť nejakej korekcie z hľadiska právneho úkonu, aby zamedzil takémuto konaniu? Hlavne, keď ide o to, že ten človek odmieta lekárskú pomoc. My sa s tým stretávame pomerne často, že obrátia sa na nás rodičia a práve oni chcú teda, že aby sme im nejakým spôsobom pomohli, že čo s tým dieťaťom, chcú ho dať teda, aby sa liečilo nejakou ústavnou formou, jednoducho aby šlo do nejakého ústavu a tam sa liečili. A tam ide o to, že keď vás má niekto zobrať niekde do nejakého ústavu na liečenie, tak tam je potrebný ten informovaný súhlas. To znamená, že vy ako človek, jednoducho ak ste spôsobili na právne úkony, viete, čo robíte, jednoducho musíte dať súhlas na to, aby vás niekde zobrali, aby vás liečili. Dokonca sú také, ako je špeciálny zákon o zdravotnej starostlivosti, ktorý hovorí, kde sú vlastne výnimky z toho informovaného súhlasu, kedy nie je potrebný, kedy jednoducho môžete toho človeka zobrať a liečiť ho, aj napriek tomu, že nesúhlasí. A to je klasický, napríklad, že odpadne niekto a nie je bezvedomý, to znamená, nedokáže dať ten informatívny súhlas. To je prvá situácia. Potom, a často, úplne najčastejšie sú tie duševné poruchy alebo tie choroby, kedy ten človek jednoducho je ohrozením pre seba, svoj život, alebo vlastne zdravie iných osôb. Ale tam je dôležité, že to musí to byť spojené s tou duševnou chorobou alebo poruchou nejakou, ktorá ho vlastne ako keby diskvalifikuje z toho dávať ten informatívny súhlas. A to sú potom prípady, kedy je možné aj bez súhlasu osobu zobrať na liečenie. Ale inak, ako náhle tá osoba nesúhlasí, povedzme, že by bola v tom bezvedomí, že by sa prebudila a jednoducho by povedala, že ona tu nechce byť, ak je spôsobili na právne úkony, môže vstať, môže podpísať revers a môže teda opustiť to dané zariadenie. Tu sme presne pri tom, ako vy to voláte, meritum veci, že ak človek, ktorý jednoducho je dennodenne alebo non-stop určitým spôsobom buď naliatý alebo pod vplyvom drog a nerozozná už, ani nevie posúdiť vážnosť svojej situácie, nevie, aký je deň, nevie nič, jednoducho len ten blízky sa na ňo pozerá, ako mu pomôcť. Keď ho nejakým spôsobom dostanú do tej nemocnice, tak samozrejme po niekoľkýkrát utečie alebo podpíše revers, čiže je tu možnosť nejak ho obmedziť na tom, aby takto konal. Dalo by sa to cez klasické civilné konanie, kedy ide o pozbavenie spôsobilosti na právne úkony. To je také špeciálne konanie, kedy tá osoba sa skúma, že či rozumie tým svojim tým úkonom alebo čo koná. Ale treba spomenúť to, že od roku 2016 máme zmenu a tá zmena sa týka vlastne toho, že už nie je možné úplne obmedziť tú osobu na všetky právne úkony, ale to rozhodnutie súdu je nastavené vždy ako keby na konkrétne úkony. Príklad môže byť, že môže byť obmedzený na nakladanie s nehnuteľnosťami, môže byť obmedzený na dispozíciu s peniazmi nad povedzme 100 eur, aj 150 eur. A ako keby je to limitované na konkrétne nejaké úkony, takže nie je to úplne na všetko. A v rámci tohto konania tá osoba, ona keď by teda bola v takomto zariadení, že by ležala a zobudil sa a teraz chcel by podpísať revers, ako náhle by bol pozbavený spôsobilosti na právne úkony cez súd, tak potom by nemohol sám podpísať ten revers, ale musel by to podpísať za ňo ten opatrovník. To je osoba, ktorá je ustanovená tejto osobe na zastupovanie v týchto úkonoch. Čiže v podstate ten človek sa nemusí len tak bezmocne prizerať na to, keď niečo také sa deje, ale má možnosť podať nejaký návrh na súd. Áno, tam treba ale povedať, že neznamená to, že automaticky každý, kto je pod vplyvom alkoholu, alebo teda akože zneužíva ten alkohol, alebo prípadne drogy, alebo ten gambling, že bude automaticky pozbavený spôsobilosti na právne úkony. Tam je vždy potrebný znalec. To znamená, keď sa podá návrh, či už ho podá blízka osoba, podá ho alebo nejaké to zdravotnícke zariadenie, tak vždy sa to rieši cez súdne konanie a ten súd potom ustanoví znalca a ten znalec z oboru psychiatrie urobí vlastne znalecký posudok a tam posúdi, že či táto osoba
je na to, aby bola teda pozbavená spôsobilosti na právne úkony. Áno, čiže čo k tomu vlastne taký občan Slovenskej republiky potrebuje? Myslím si, že najlepšie je to riešiť cez advokáta, hej, cez právnika. A koľko ľudí je zúčastnených na tom právnom úkone a čo vlastne náležitosti nejak, aby tá... Väčšinou teda ľudia prídu za advokátom a chcú to riešiť cez advokáta. Je to teda navrhovateľ, ktorý, ak som povedal, môže to byť aj blízka osoba, to znamená častokrát sú to rodičia, hej, niekedy sú to príbuzní ako blízke osoby, súrodenci napríklad. A k tomu návrhu vy môžete priložiť napríklad lekárske správy, prípadne môžete označiť svedkov. Hej. Častokrát sa stáva, že tento človek sa nepodrobí dobrovoľne nejakému znaleckému dokazovaniu, to znamená, že ten znalecký posudok sa potom vykonáva až v rámci toho súdneho konania a tam je potom znalec, ktorý vlastne vykonáva tento znalecké dokazovanie a či už tam budú alebo nebudú zavolaní tí svedkovia, to závisí samozrejme od súdu, ale tá podstata toho celého konania je najmä na tom znaleckom posudku. Čiže vlastne navrhovateľ, to môže byť niekto z rodiny, ten procesný opatrovník, ktorý vlastne, ktorého odsúhlasí súd, či môže zastupovať. Áno. Zastupuje toho navrhovateľa zrejme advokát, právnik. Áno. A takto sa podá návrh na súd. Áno, ten procesný opatrovník, aby som to akože upresnil, ono to je tak, že keď sa podá návrh na súd, tak súd ako prvé urobí, že ustanoví procesného opatrovníka. To je ako keby osoba, ktorá zastupuje toho pozbaveného, alebo to v budúcnosti pozbavenú osobu. Prečo je slovičko procesný? Pretože on je čisto iba pre ten úsek toho civilného konania. On nie je ako keby ten, ktorý bude neskôršie zastupovať tú osobu, ale to je naozaj ten človek, ktorý ako keby mal by hájiť tie záujmy toho človeka a čisto, aby teda tie jeho procesné práva boli zachované. A sú to naozaj častokrát blízke osoby, alebo teda keď nie je žiadna blízka osoba, tak to je obec napríklad. Ale to je čisto iba na tie účely toho súdneho konania, ktoré trvá vlastne tiež nejaké obdobie. Dobre, poviem príklad. Občan podá prostredníctvom svojho advokáta návrh na súd, má splnené všetky tie vlastne kritériá, ktoré si vyžaduje, ktoré prešiel si s advokátom, je odsúhlasený ten procesný opatrovník, začína sa konanie. Čo sa vlastne deje, aby to ľudia vedeli? Áno. Súd zavolá všetkých účastníkov na súdne pojednávanie a teda tam sa predniesie návrh, čo sa navrhuje a súd potom na základe tých podkladov, keď zistí, že áno, že mohol by tam byť dôvod na to, aby tá osoba bola pozbavená spôsobilosti, tak nariadi znalecké dokazovanie. Môže sa stať ale, že vy keď takýto návrh podáte, ale tá osoba jednoducho nie je psychicky na tom zle, len ste podali takýto návrh, tak potom súd môže rozhodnúť aj tak, že keď sa mu nejaví tá osoba, ako že by nebola spôsobila, nebola by akože dôvod na pozbavenie, tak môže zamietnúť návrh. Preto je dôležité, aby ten návrh bol dobre napísaný, aby tam boli dostatočné dôkazy na to, aby súd následne aj vykonal to znalecké dokazovanie. K tomu sa chceme dostať. Čiže nejaké, ja neviem, policajná hliadka, keď bola, hej, alebo nejaký exces, kolapsovité stavy, RZPčka, tieto veci všetky ten občan zhromaždí do toho podania. Presne. Môže to byť napríklad čestné vyhlásenia nejakých susedov, prípadne nejakých blízkych osôb, ktoré napíšu, teda dajú tam nejakú správu. Aj toto môžu byť podporné dôkazy na to, aby došlo k tomu znaleckému dokazovaniu. Ale ako som povedal, že základ je práve to znalecké dokazovanie, lebo ten znalec je jediný, ktorý dokáže odborne posúdiť, že či tá osoba je alebo nie je spôsobila na právne úkony. Ja si pamätám jedno konanie, keď sme mali, že účastníci nemali vlastne nejaké konkrétne dôkazy, tak sudkyňa si zavolala tú osobu, ktorá mala byť pozbavená, položila zo pár otázok, aký je dnes deň, či je ráno alebo večer. Táto osoba vlastne vôbec ani netušila, takže už vedela, že je dôvod na to, aby bola pozbavená spôsobilosti na právne úkony. Dobre, teraz z pohľadu toho dotknutého, ako ten, čo vlastne vlastne má byť obmedzený. Z pohľadu toho dotknutého, ja ignorujem zasielky, ktoré mi posiela súd. Nechcem sa zúčastniť, nesúhlasím s tým, čo moji blízky nejakým spôsobom iniciujú a chcú konať. A mám opačný názor a hovorím všetkým, že však ja som zdravý, vy máte problém so mnou, ja nemám problém s alkoholom a jednoducho tieto všetky balalajky, jak sa povie, ale pritom vidí tá rodina, že ten človek žije bez elektriky, bez plynu, už proste pred 5 rokmi, dajme tomu, bol hodnotný človek a úplne sa opustil a je tam. Čiže čo vlastne z tej strany toho dotknutého sa deje? Je tam možné, že keď teda súd ustanoví toho znalca a ten znalec príde za toho osobou. Ale ja ako nebudem chodiť. Chcieť, áno, a nebude chcieť, tak je možné
ukladať napríklad pokuty, aby sa podrobila tomu, ale každý, kto sa teda cíti, že je spôsobilý na právne úkony, mal by teda preukázať a aj tomu znalcovi ukázať, že naozaj je spôsobilý, pretože ak preukáže, že je spôsobilý v rámci toho konania a ten znalec potvrdí, že áno, nie je dôvod na pozbavenie, tak ten návrh bude zamietnutý. Takže možno aj v záujme tej osoby, aby nejakým spôsobom to preukázala, že to tak nie je a ten návrh sa potom následne zamietne. No samozrejme, lebo vlastne keď vie si zosúľadiť veci, tak tam prídem hneď na prvú. Presne. A jednoducho nejakým spôsobom sa snažím obhajiť. Hej? A nerobím obštrukcie, pretože ten, kto robí obštrukcie, pravdepodobne niečo skrýva, nechce, aby sa to... Lebo ono v konečnom dôsledku, keď to konanie môže prebehnúť aj bez vás, hej, ako je samozrejme veľmi ťažké preukazovať, že niekto je alebo nie je pozbavený, nie je teda nespôsobilý na právne úkony, ale sú napríklad dôvody, že vás môžu zadržať, teda keď vás zoberú do v súčinnosti s políciou. Presne, jednoducho vás ako keby v rámci toho zariadenia, že dostanete sa do zariadenia, áno, a teraz to zariadenie podá podnet, aby vás vlastne zobrali na ústavné liečenie, pretože sú na to dôvody, o tom samozrejme zase rozhoduje súd, keď vás majú prevziať na ústavné liečenie, tak to nemôže sa len to zariadenie samé rozhodnúť, ale musí o tom rozhodnúť súd. A súd vás môže obmedziť a pôjdete do ústavu, budete pod nejakou medikamentoznou liečbou a potom tam sa vlastne vykoná to znalecké dokazovanie. Ja z osobnej skúsenosti si nepamätám, že by niekto nejakým spôsobom sa nepodrobil tomu znaleckému posudku, že vždy to nejakým spôsobom do toho konania dôjde. Samozrejme, tu ešte poviem jednu takú skúsenosť moju, že jedno konanie priamo bolo v nemocnici. Hej? Čiže to je štandard normálne, že pri vážnych stavoch sa aj v nemocnici pojednáva? Presne. Sudca môže prísť do nemocnice za tou osobou, takisto znalec môže prísť do nemocnice za tou osobou. Je to bežné, niekedy do domácnosti chodia. Mali sme také prípady, že sudca prišiel do domácnosti tej konkrétnej osoby. A to vlastne, keď zisťoval, že či bude alebo nebude dávať znalecké dokazovanie, tak prišiel k tej osobe, lebo sa nedostavila na súdne pojednávanie a tí blízky mali prístup do toho. No, čiže keď sa, že skačem do reči, keď sa nedostaví na súd, keď jednoducho dostane obsielku jednu, druhú, nedostavuje sa na predvolanie na súdno-znalecké dokazovanie, tak v podstate čo teraz? No, je možné, že ten súd môže ukladať pokuty napríklad tej osobe. Hej? Teraz, keď je spôsobila na právne úkony, tak tie pokuty môžu byť aj opakované, takže je to vlastne záujme tej osoby, aby tie pokuty nedostávala. Ale ako je veľmi ťažké, keď sa niekto má byt a zamkne sa v tom byte, súdca sa tam nebude domáhať, že tam bude vrtať zámok alebo niečo také. Obyčajne to končí tak, že tá osoba sa dostane do tej nemocnice a rozhodne sa o ústavnom liečení a tam sa... Čiže predvedujú, majú možnosť súčinnosť polície, spolupracuje polícia, dajme tomu, alebo jak to je vlastne? To je o tom, že keď na to, aby vás niekde zobrali, sa dáva ten informatívny súhlas, ako sme hovorili na začiatku, že ale ten informatívny súhlas nemusíte dávať vtedy, ak ste ohrozením života pre seba alebo pre cudzie osoby. A tu je práve ten dôvod, že môže byť tá osoba ohrozená na živote alebo zdraví tým svojim konaním a vtedy v súčinnosti s políciou môžu tú osobu zobrať a jednoducho dať ju do toho na ústavné liečenie. Čiže keď vidia, že je v hroznom stave, hej, to znamená opuchy a toto všetko, čiže jednoducho môžu zasiahnuť. Presne. Prídu, zasiahnu, zoberú do nemocnice a potom teda do toho ústavného nejakého zariadenia a tam sa potom vykoná aj to znalecké dokazovanie. Počul som také slovíčko, že vykonáva sa alebo robí sa ten súdno-znalecký posudok aj pozorovaním. Čo to je? Môže byť, ale ono to je väčšinou takto, že to znalecké dokazovanie, oni majú nejaké techniky, ktoré robia aj s vami, s tým človekom, pýtajú sa, rozprávajú, potom dávajú niečo kresliť. Na to sú metódy, akým spôsobom oni skúmajú, že či máte vy tú spôsobilosť na tie právne úkony. A keď ten psychiatr sa potom podpisuje. To znamená, že keď on zvolí nejakú metódu, tak tá metóda musí byť dostatočná na to, aby bola určitá, aby bola potom v budúcnosti aj preskúmateľná. Lebo nemôže, ani si nedovolí, podľa mňa znalec zapísaný v zozname znalcov vykonať taký posudok, že by nevyužil všetky tie metódy, ktoré má. Ale oni majú na to svoje metódy, ktoré použijú v rámci toho zisťovania tej spôsobilosti na právne úkony. A to môžu byť rôzne testy, rôzne rýchlostné veci, logické a rôzne takéto zisťovania. Čiže som dotknutý, proste dostal som rozsudok, alebo je to pravoplatne nejak uzavreté. Ako dlho to trvá a čo vlastne sa so mnou deje ďalej?
zo skúseností, čo sa týka tých konaní súdnych, keď tam, ako náhle tam je znalecké dokazovanie, tak treba rátať, že minimálne to bude trvať od tých 9 mesiacov vyššie. Môže to byť štandardne okolo toho 1 roka, treba počítať s tým, že to konanie bude trvať, lebo kým je ustanovený znalec, kým si predvolá toho človeka, respektíve sa dostaví na ten úkon, tak to trvá nejaký ten čas. A potom, ako náhle je vypracovaný znalecký posudok, tak súd nariadi pojednávanie a ide sa na pojednávanie. Zase tam je navrhovateľ, môže tam byť aj táto osoba, kolízny opatrovník tam je a tam potom súd na základe toho posudku, lebo to je alfa omega vlastne celého takého konania. Procesný opatrovník, nie? Áno, procesný. Ustanoví vlastne, potom rozhodne a v tom rozhodnutí je napísané teda, že sa pozbavuje spôsobilosti, ale zase nie je to, že úplne, je to na konkrétne úkony, hej, napríklad na prevody nehnuteľnosti. Aké to sú? Hej? Môže to byť na prevody nehnuteľnosti, hej, na disponovanie s peniazmi nad nejakú sumu. Nie je to, že nad 10 eur, hej, väčšinou to dávajú, že okolo 100 eur, že všetko, čo je nad 100 eur, nemôžete robiť tie právne úkony, napríklad dispozícia s hnutelnými vecami, ktoré sú hodnotnejšie. A takéto ako keby majetkové veci, nemôže tam byť niečo osobné, že ja neviem, že zakazujem, aby sa stretával s tým a s tým, hej, to ako keby nejakou konkrétnou osobou. To tam nebýva. Býva tam naozaj väčšinou takto, že konkrétne úkony, alebo aby zotváral pôžičky, povedzme, hej, v nejakej výške, alebo že daroval nehnuteľnosti niekomu. Áno, a je tam aj to, čo mňa najviac zaujíma, odopretie lekárskej starostlivosti. Tam takto, že súd vám nepovie, že konkrétne tam neuvedie, že ako keby, že vy ste ten, ktorý bude podpisovať, alebo že reverz, alebo niečo také tam nenapíše. Ale s tým sa jednoducho potom počíta, že keď bude tá osoba v rámci nejakého toho konania a bude teda chcieť podpísať reverz, práve to bude sa pýtať toho opatrovníka, ktorý má to rozhodnutie. Toho procesného opatrovníka, keď by sa ten odvolal dotknutý, ale keď je rozsudok pravoplatný, tak nerozumiem, či navrhovateľ koná za toho dotknutého, alebo... Nemusí to byť navrhovateľ, môže to byť vlastne ktokoľvek, kto je ustanovený za toho reálneho opatrovníka. Súd ho určí. Áno, a to určí súd. Môže to byť aj navrhovateľ, ale môže to byť aj akákoľvek iná osoba, ktorú vlastne ten navrhovateľ označí. My sme mali také konania, kde sa tí ľudia sporili o to, že kto bude ten opatrovník, ten reálny, ktorý bude zastupovať toho človeka, lebo ten potom rozhoduje napríklad aj o tom, že či bude podaná nejaká žaloba, či bude podaná žaloba o neplatnosť právneho úkonu. To sa často stáva, že je osoba už v podstate čiastočne nespôsobila na právne úkony, alebo teda už nevie, čo robí, ale ešte keď príde k notárovi, tak ešte podpíše tú zmluvu a ten notár si to ani nevšimne, že či je spôsobilý alebo nie je spôsobilý. A vtedy vznikajú spory medzi tým, že kto bude zastupovať tú osobu a väčšinou chcú to tí. No gambleri vždycky si hľadajú cestu, jak si požičiať. Presne. A teraz, že tam je to riziko, že vlastne, že ten opatrovníkom sa stane nejaká osoba, ktorá nemá najlepšie záujmy v prospech tej osoby. Takže súd by mal byť ten, ktorý by posudzoval, že koho reálne ustanoví za toho tú osobu, ktorá bude zastupovať toho človeka. Chápem. Teraz ocitne sa človek v zuboženom stave na akútnom oddelení psychiatrie. Môže dať aj návrh na súd aj zdravotnícke zariadenie, keď napríklad nemá nikoho ten človek, ale je tam Presne, môže sa to stať a môže dať ten návrh a sudca, oni to musia robiť do 24 hodín od toho zachytenia tej osoby a potom sudca zase má 5-dňovú lehotu, aby v tej 5-dňovej lehote od zadržania rozhodol o tom, že či táto osoba pôjde do nejakého ústavného zariadenia alebo nepôjde. Ako náhle rozhodne o tom, že pôjde, že bude zadržaná, tak zase dáme nejaké obdobie, minimálne 3 mesiace a potom sa zase rozhoduje, že či bude aj držaná ďalej neskôršie a zase potom je obdobie 1 roka. Ale väčšinou, teda, keď sa ten stav nejako ustalí a tie zariadenia potom púšťajú tých ľudí, pretože tých ľudí tam je veľmi veľa a takisto platí to poisťovňa, takže viete, ide zase aj o peniaze. Chápem, áno. Čiže v podstate ešte jednu vec, aby sme odkomunikovali. Dobre, počkali sme na to rozhodnutie súdu, to je ten rok, do roka väčšinou, niektorí možno aj rýchlejšie. A keď už vlastne je ten pravoplatný rozsudok a som dotknutý, tak sa ocitnem na nemocničnom lôžku, zrejme, a som tam koľko? No, tam ide o to, že vy keď sa dostanete do nemocnice takto, ten proces je dosť podobný v tom, že to zdravotnícke zariadenie môže povedať jednoducho, že je vhodné, aby táto osoba išla do nejakého ústavného zariadenia a zase podá návrh do 24 hodín. Keby chcel odísť, ten človek povie, ja tu nesúhlasím, ja tu nechcem byť, tak vtedy to nepodpíše vlastne ten samotný človek, ale podpíše to ten opatrovník, že či s tým súhlasí alebo nesúhlasí. A keď nesúhlasí ten? A keď nesúhlasí, tak potom ide to vlastne na súd a súd bude rozhodovať o tom, že či túto osobu budú držať
ďalej v tom zdravotníckom zariadení a pôjde teda do nejakej ústavnej liečby. A keď súd rozhodne, že áno, tak vlastne nabehne na tú ústavnú liečbu a bude sa liečiť. Zase oni to skúmajú, že či sú dôvody na tú ústavnú, či nie je vhodnejšia ambulantná liečba, ono sa to môže zmeniť, že z ústavnej sa stane ambulantná napríklad. Áno, čiže vlastne, ak teraz to ľudia dobre pochopili, a ja som to správne pochopil, nie je to nič také neriešiteľné. Dá sa to poriešiť, keď jednoducho človek je naozaj v tom úplne proste zlom stave, tak jednoducho vieme ho dostať k tomu, aby sa liečil. Áno, ale vždy o tom, že či bude teda v tom ústave alebo nebude ústave, keď ten človek nesúhlasí, tak o tom rozhodne súd v konečnom dôsledku. Takže on musí povedať, že či bude vlastne on nejakým spôsobom tam zadržiavaný, lebo inak, ak je v poriadku a súd povie, že nie sú na to dôvody, tak jednoducho jeho musia prepustiť, keď bude chcieť byť voľný a nebude chcieť v tom ústavnom zariadení sa zdržiavať. Áno. Ešte jednu situáciu teraz načrtnem. Podajú rodičia alebo blízky, som ja dotknutý a teraz ja nechcem absolvovať tú tortúru a zrazu nastúpim dobrovoľne, idem sám, nechcem, proste chcem ísť sám. Čo sa deje vtedy? Tak vtedy je práve ten informovaný súhlas, že vy ste ho dali, že má sa za to, že súhlasíte a je to vlastne dobrovoľné rozhodnutie. Takže tam už nie je o tom, že by musel súd rozhodnúť a vy ste vlastne v tom ústave nejako... Ale preruší sa, alebo sa zastaví to celé konanie? No, teraz v akom štádiu sme? No, vlastne? keď sme v štádiu, že podal sa návrh, áno. A teraz ten dotknutý sa zlakne tej celej tortúry, tak nebudem ja teraz tu neviem čo, kde chodiť. Chcem, ja sám idem. Tam je dôležité, že či tam nastúpil ten súd alebo nie v tom okamihu. Lebo tam máte tých 24 hodín. Ak on v priebehu tých 24 hodín povie, že áno, súhlasím, tak tam nenastúpi súd. Takže tým pádom súd nebude rozhodovať o tej ústavnej liečbe. Vy sa len sám rozhodnete. Ale keď poviete, že idete a potom v zápätí na druhý deň sa zobudíte a poviete, že idete preč, tak ste preč. Aha, tam je tých 5 dní. No, takže to je akože veľmi... Môže to niekto takto robiť ako keby aj tak trikom, že jednoducho si povie, že dobre, nastúpim, len aby teda súd nerozhodol o tom, aby šiel do tej ústavnej liečby a potom zase bude treba čakať na ďalší incident. No ja si myslím, že toto sme vyčerpali, ako čo sa týka ten úkon si zopakujme, ako sa volá. Pozbavenie spôsobilosti na právne úkony. Pozbavenie spôsobilosti na právne úkony. Teraz iného súdku načrtnem otázku. Častokrát počúvam od ľudí, že ale riešili nejaké dedičstvo alebo riešili nejaké tieto právne veci alebo niečo podpísal ten človek, nejakú listinu, notárskú zápisnicu a zjavne bol pod vplyvom alkoholu. Je takýto právny úkon platný? Alebo ako vlastne, poviem zase to na seba. Niečo som podpísal a teraz zjavne som bol pod vplyvom alkoholu, niekto tam bol, notár, všetci títo zúčastnení, ale ja som to podpísal, odišiel som preč a teraz ten právny úkon platí alebo neplatí? V prvom rade treba povedať, že vy keď podpisujete niečo pred notárom a ten notár vidí, že ste vlastne nerozumiete tým svojim úkonom, že... Zastaví to? Áno, on to zastaví, mal by to zastaviť teda a nemal by osvedčiť taký podpis, lebo vidí, že tá osoba nie je spôsobila na právne úkony. Mali sme x takých súdnych konaní, kde sa ako keby dokazovalo a tí notári, oni väčšinou ľudia tvrdia, že pod nátlakom alebo nevedeli, čo podpisujú, že si to neprečítali. Je to také argumenty, ktoré treba vždy preukázať. Ale notári, oni sa vždy pozerajú na tú osobu, že či je spôsobila na právne úkony alebo nie, ale vy môžete urobiť aj úkon, kde nie je potrebné notárske osvedčenie podpisu. Môžete podpísať napríklad zmluvu o pôžičke, môžete urobiť taký úkon, kde jednoducho nie je potrebné ten váš podpis overiť a ten úkon tam bude vykonaný. A tam je dôležité to, že či tá osoba vedela, čo robí, že či nekonala v takom stave, že nerozumela tomu úkonu, ale treba povedať, že takáto osoba, ak by potom napadala neskôršie ten právny úkon, že bola pod vplyvom alkoholu, nevedel, čo robí, tak to musí vedieť preukázať. Musí vedieť na súde ukázať, že áno, ale ja som to podpisoval, ja som nevedel, niečo som podpisoval. Že musí mať svedkov. Napríklad sú to svedkovia, môžu to byť, niekedy to bývajú nahrávky, že máte vlastne, niekto má doma kamery, tak aj to sa dá použiť ako dôkaz, prípadne to môžu byť akékoľvek nejaké znaky. A často vy, keď to napadáte prvýkrát až po niekoľkých mesiacoch, že
príklad poviem dobrý, že nátlak, keď niekto hovorí, že podpísal som to pod nátlakom, tak tam treba to, keď vás niekto tlačí na niečo, aby ste podpísali, tak treba ísť na políciu a treba to oznámiť, že vlastne to bolo pod nátlakom. A to je to isté, ako keby ten istý režim, že to je absolútne neplatný právny úkon, ako keby nebol, len vždy sa pozerá na okolnosti prípadu. Hej, že keď vy napadnete takú zmluvu po 3 rokoch a ja poviete, v tom čase pred 3 rokmi som bol opitý, hej, už to môže byť problém s dokazovaním. To je vyčerpávajúce, ale ešte ma napadla jedna verzia, že vlastne ten človek, ktorý podpisuje, dajme tomu v tej opitosti alebo pod vplyvom drog, tak vytriezvie z toho, dajme tomu, že to dojde, že si to nevšimne, alebo že to není tak, ale ja si myslím, že každý notár by vypoklonkoval z tej miestnosti všetkých, ktorí by takto vošli, že či vlastne lebo bol som v liečebni, kde jeden pán tvrdil, že jednoducho v opitosti popodpisoval veci a už sa nevie k tomu nejakým spôsobom dostať. Čiže zrejme nemal ani svedkov, ani nemal. A možno si to aj vymyslel, hej, ale je to, treba rozmýšľať. A treba potom aj dokazovať, vlastne, že vy keď takto budete niečo tvrdiť, že to bolo v opitosti, tak ak nebudete mať na to dôkazy a nejde naozaj o, ako som povedal, že notár tento skúma. Hej. Takže nemyslím si, že by prišiel opitý človek notárovi a začal by tam niečo podpisovať, že by to notár overil, pretože tiež majú nejakú tú zodpovednosť tí notári. Ale keď to budú nejaké iné úkony, tak tam sa musí potom dokazovať, lebo vy máte tú dôkaznú povinnosť. Vy, keď tvrdíte, že som to podpisoval v čase, že som nerozumel, čo podpisujem, neviem, bol som nepríčetný v tom čase, tak potom vy to musíte vedieť preukázať. Tak, čiže všetko treba vedieť preukázať. Ešte poslednú takú simuláciu alebo simuláciu situácie popíšem. Klasický prípad. Príde RZPčka, rýchla zdravotnícka pomoc. Zavolajú, hej, blízky. Ten človek je, ja neviem, opakovane sa opíja a nájdem ho na schodoch niekde skolapsovaného. Zavolá sa RZPčka. A teraz ten človek sa preberie po, ja neviem, 10 minútach a povie, že on je všetko v poriadku, že dajte mi pokoj a čo. Čiže jak sa rieši taká situácia? Oni to musia posúdiť, tí ľudia, čo sú tam, ktorí prišli na to miesto, že či ho zoberú, alebo či ho nezoberú. A teraz on keď povie, nie je to asi úplne také jednoduché, aby to posúdili, ale každopádne, keď sa títo ľudia stretávajú s takými situáciami, tak vedia ho nejakým spôsobom presvedčiť, aby šiel do tej nemocnice, aby ho aspoň vyšetrili, aby mu robili nejaké testy. Tí ľudia môžu súhlasiť, nemusia. Ale ako náhle nie ste pozbavení spôsobilosti na právne úkony, javíte sa, že je to v poriadku, že nie ste v ohrození života alebo zdravia, či už akože pre seba alebo pre tých druhých, tak potom vás nemusia zobrať nakoniec. Ale čiže má právo ten človek odmietnúť. Presne. Pokiaľ nekrváca, alebo... Áno, vy na to máte právo, pretože tam je nevyhnutný ten informovaný súhlas a musíte dať ten súhlas. A len ak sú tie výnimky, tak vtedy, oni musia posúdiť, tí ľudia, že či v tom čase, keď vás tam teda nájdu, že či sú splnené podmienky na to, aby vás zobrali. Hej? A buď ste bezvedomí, vtedy vás zoberú. Hej? Tam sa predpokladá, že každý sa chce zachrániť alebo chce zachrániť svoj život. Alebo potom musia skúmať, že či nie ste v nejakej tej duševnej chorobe alebo máte nejaké príznaky a ste ohrozením pre seba alebo pre blízke osoby a podľa toho oni potom to posúdia. Keď to posúdia, že áno, je to tak vás zoberú. Ale nemyslím si, že by sa tam nejako naťahovali s tým človekom nejako extrémne. Jasne, to vidíme, že nie je to tak. Dobre, my sme prebrali skoro všetko. Je, pán doktor, ešte niečo, čo by sme verejnosti nejakým spôsobom takto povedali? Doporučujete takto riešiť situáciu? Čo by som ja možno povedal je, že je to úplne bežné a takéto situácie sa stávajú v rodinách a častokrát za nami, napríklad za advokátmi, chodia práve rodičia, že ich deti sú či už pod vplyvom alkoholu, alebo teda nedokážu sa z toho dostať, alebo tých omamných látok a tam je potom ten dôvod na to, že aby vedeli, že aké majú možnosti, že naozaj môžu tú osobu dostať až do teda tej nejakej ústavnej liečby, prípadne ho pozbaviť spôsobilosti na právne úkony. Takže nie je to akože úplne stratené, že dá sa to riešiť. Čiže nie je to neriešiteľné. Veľmi si vážim, že ste prijali moje pozvanie do dnešnej relácie. Ďakujem. Dnešným mojím hosťom bol pán doktor Ficek.